Vieš. Už? No. Lucia Račková, Betlov Komárno. Za 2,5 kg kotúč. 5 kg kotúč. 15 kg tyč. 2 strana. 5 kg. 2,5 kg. Raz, dva. Čože? 6 minútový unwrap, 6, 6, 6 a potom bude ešte ten oný. Bude 6, 6, 6, 6 toastbarov, 6 thrusterov, 6 angličerov, kolme, čelnie, preskočiť cestič. Môžeme? Neponáhľaj sa, nesnaž sa to nejak hnať, projekte plynulým tempom, 6 minút v kuse. Môžeme? Otoč sa čelom ku činke, nie? Ide za 8, 5, 3, 2, 1, poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Potom sa otoč čelom k činke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeden, dva, šesť, 55 sekúnd. Otočať cieľom k tej čínke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeden, dva, 3, 4, 5, 6. Poď. 2, 3, 4, 5, 6. Poď záber, 2,13. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Poď, makaj. Nechoď to, Mišo, neprechádza cez tú kameru. Okolo. Nie. 2, 3, 4, 5, 6. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 3,28. Po 3 kola máš za sebou, ideme ďalej, poď záber. 3, 4, 5, 6,
6. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6. Dva. Tri. Čtyři. Päť. Šesť. 4,48. Poď ešte jedno kolo stihneme, ale záver, poď. Poď, namákaj, jedno kolo stihneme, potom sa vydýcháš, poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A už ideme, poď rastery, širší postoj si dá, ideme, poď, potom sa vydýcháš. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A už ešte Angličany, poď záber, 30 sekúnd máš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, poď ešte toastubák, ešte máš 7 sekúnd, poď ešte toastubáky. 3, 2, 1. Dobre, máš 5 minút. Máš si pomaličko nakladať, čo sa chceš. Päťdesiatpäť. 55, hej? Daj si aj opasok potom. Dva Hank Queen, no. Nemusí byť do drepu. Hej. Najprv musíš spraviť mŕtvý ťah a potom ideš, hej? Ešte jeden. Posun si trošku tú činku potom smerom k hrazde viacej. Marek je ono. Kto? Marek. Jaký? Tvoj, ne, budista. Ja neviem, kto to je. Môžem si ísť pre loptu, či nemám byť v zábere, či čo? Tak to môžeš ísť. Však to je jasné. Posun si trošku k tej hrazde tú činku.
Ešte máš 2 minúty. Poď hore. A tie lakte tlač po tú činku. Poriadne sa spevni. A tlač hore. Skús, nemusíš ísť do drepu, skús to zachytiť skorej, nepadni tam. A ešte si potiahni k sebe tú činku. Ešte máš minútu 20 sekúnd, ešte sa vydýchaj. Minúta do konca. Tak, to je on. Moje ešte jedno. Dobre, super. 30 sekúnd. Ešte tie malé. 1,25. To je pekne usmej do kamery. To je 2,5, 15, pečky, druhá strana. A keď dobre rátam s 15 kg tyčou, 15 plus 15 je 30, plus 10 je 40, plus 5 je 60 dohromady. 60.